môžeme ísť na vec. Ideme natočiť krátke video ohľadom maľovania akvarelu. Čo vlastne k tomu potrebujeme? Potrebujeme farby akvarelové, potrebujeme štece, potrebujeme papier a potrebujeme vlastne chuť na maľovanie. Akvarelové farby. Akvarelové farby môžeme použiť takéto v tube, ako máme tu. Tie sa normálne vytlačia na paletku, kde si potom namiešame príslušnú hustotu a môžeme maľovať. Samozrejme, aqua je voda, to znamená, že akvarelové farby sú riediteľné vodou. Tieto akvarelové farby, okrem toho, že môžu byť takéto v tube, môžu byť aj v takých maličkých kocočkách, v také pevnej konzistencii, tzv. tuhé farby, a môžu byť v prevedení takýchto polpanvičkách alebo aj väčšia veľkosť, také celé panvičky. Takéto pevné akvarelové farby sú viac menej vhodné na maľovanie vonku alebo na cestovanie s nimi, kde si potrebujeme robiť nejaké skice farebné, nejaké poznámky budúcej maľby v ateliéri. Takže teraz použijeme aj tie, aby sme videli, že ako sa používajú. Akvarelový papier, ktorý budeme používať, je značky Arches, je to francúzsky výrobca, konkrétne tento je 300 gramový akvarelový papier, to znamená 300 gramov na meter štvorcový, je vyrobený zo 100% bavlny, takže je predpoklad, že má všetky vlastnosti dobrého akvarelového papiera. Čím je ešte známy, by som povedal, že tento papier je valcovaný medzi studenými valcami a bývajú ešte papiere, ktoré sú maľované valcované medzi teplými valcami, tzv. Hot preset a cold preset. Nám sa hodí teraz papier lisovaný medzi studenými valcami, lebo má pomerne takú výraznú štruktúru a ukážku, ktorú si chceme prezentovať dneska večer, na to nám je akurát vhodný. Takže papier si odložíme a predstavíme si ešte štece. Štece akvarelové musia byť také, ktoré majú dobrú savosť vlasu a ktoré sú ohybné a napriek tomu si udržujú tvar. Preto sa používajú veľmi kvalitné prírodné vlasy. Najdrahšie štece sú zo sobolieho vlasu, zo sibirského sobola, potom vlastnejšie sú z vlasu veveričky, alebo potom sa používajú aj štece s tzv. Syntetickým vlasom. Správanie týchto štecov budeme mať možnosť si otestovať práve pri tejto ukážke. Môžu byť tie štece guľaté alebo aj ploché. Plochu papiera sme si rozdelili na 4 polia, takže čo si ideme ukázať v prvom poli? V prvom poli si vlastne ideme ukázať maľbu akvarelu spôsobom mokrým do mokrého. To znamená, že plochu, na ktorú ideme maľovať, si najprv pokrieme čistou vodou a potom budeme na tento namočený vlhký papier nanášať akvarelovú farbu. Čo to znamená? Táto akvarelová farba sa nám bude na tejto namočenej ploche pekne rozpíjať a pigment sa nám bude šíriť a vytvárať zaujímavé efekty. Hneď uvidíme, že ako to vyzerá v praxi. Čiže prvý krok. Zoberieme si vodu, štetec si dobre namočíme, aby bol dobre namočený a naplnený vodou. A plošku si jednoducho krásne namočíme touto čistou vodou. Nie veľmi, ale tak akurát, a to akurát poznáme podľa toho, že sa nám pekne voda už celá vpila do papiera a nevytvára nám
až také veľké lesklé plochy, takzvané mláky alebo zrkadlo. Najlepšie to vidíme tak z boku, že asi ako máme akvarelový papier už namočený. No by som povedal, že ešte je to dosť veľmi, ale môžeme skúsiť maľovať. Aký efekt tu dosahujeme? Dosahujeme tu ten efekt rozpíjania farby. Urobíme si, na tejto ploške si urobíme ukážku maľovania oblohy. Na maľovaní oblohy si zvolíme kobaltovú modrú. Kobaltovú modrú si zmiešame s malým množstvom blankitnej modrej a aby to nebolo až také jednoduché, tak si pridáme do nej maličké množstvo permanentnej ružovej, tak, a dosiahneme zvláštnu, krásnu modrú s ľahkým nádychom do fialovej. Túto modrú teda použijem na maľovanie našej oblohy. Celú plochu si proste namaľujem, farba sa mi pekne rozpíja a povedzme, že toto bude naša obloha. No aká by to bola obloha bez oblakov? Ako tie oblaky na tejto oblohe, ešte keď si vymieme, ako ich tu len vytvorím, keďže viem, že sa v akvareli veľmi v obmedzenej miere používa guaš alebo krycia belová. Zoberiem si jednoducho servítku alebo utierku, najlepšie bez potlače, ktorá je hladká, čistá, biela, a s ňou odsajem na miestach, kde chcem mať oblaky ako farbu, a krásne obláčiky sa mi urobia. A čím ďalej, tým obláčiky sú menšie, aby sme dosahovali tzv. Vzdušnú perspektívu. Dobre. Máme pekné biele obláčiky. Tento ešte môžeme zväčšiť. Takto. Výborne. Takto si urobíme perfektnú, realistickú oblohu s peknými mráčikmi. Keďže mráčiky nie sú biele, aj čiste biele, ale môžu byť aj na tej neosvetlenej strane trošku stmavené, tak do tejto modrej, ktorú sme maľovali podklad oblohy, primiešame malé množstvo pajenskej šedej a dosiahneme tmavšiu farbu, ktorou si obláčiky stmavíme. Zoberieme, že táto spodná časť je v tieni, takže si ju stmavíme. Áno, a keďže máme ešte stále papier mokrý, vlhký, tak dosahujeme pekných, mäkkých prechodov. Dobre. Takto. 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 Áno. Tak. Výborne. Tak. Tento si ešte môžeme trošku zosvetliť. Áno. Uberieme z neho výborne. Tak.
Výborne. Úplne jednoduchým spôsobom sme si namaľovali obláčiky na krásnej modrej oblohe. Na sušenie ja konkrétne používam obyčajný starý sušič na vlasy a môžeme si ho možno vyskúšať. Vysušíme si našu oblohu a našimi krásnymi obláčikmi. A to by bolo všetko. Týmto by sme si našu prvú ukážku ukončili.